Volám sa Roman Dragula a ak náhodou niečo vo vzťahu neklape, tak jeden z dvojice je tupa krava. Donedávna som si myslel, že len Rusko je krajina neobmedzených možností. Nie, odteraz je to aj Afrika. U nás v Topikoch si tiež niektorí typickí topolčanci vozia rôzne želieska na karičke, ale že sa dá na ňu vyjebať aj Mercedes. Africká oťahovka nepomôže ani zaradená rýchlosť, ani zaťahnutá ručná, ale stále lepšia jak tá americká. No, íď do Afriky a krivo zaparkuj do piči. Tak to vyčiňa africký exekútor. Žiadne pičoviny, brácho. Nezaplatíš, zoberieme ti auto. No to chcem vidieť. Okay. Neviem, či by ti verili, keby si volal 158, že popíšte situáciu. Nazdar, dobre volám, policia? Áno, nech sa páči. No, dvaja muži tmavej pleti. Počkajte, jak asi tmavej? No takto, pán policajt, používate škicar? Hej, používam. Tak kód farby je 6-0. He? No skrátka takto, sú tak čierni, že keď po nich vystrelíte, tak náboj sa vráti pre lampáš. Aha. No a majú Mercedes naložený na karičke, ten má vo vzduchu všetky kolesa, levituje a pomaly sa vzdialuje od svojho bydliska. Haló? Haló? Aj v tomto videu vidíš, že život je jak šachy. Nemôže byť každý biely. Aj v tomto videu vidíš, že rodičia sú ako toasty. Ak sú čierne, nemáš čo jesť. Africká oťahovka je na nete nejaký ten bátek a zatiaľ má, no nič moc, 20k pozretí. S aktuálnym záberom africkej duda pláže ideme na ďalšie video. Pred druhým videom by som ti chcel poďakovať za každú nepreskočenú reklamu. Donate, ktorý ťa nič nestojí a mne to helfne. Dík. V Gruzínsku robia krst tak, že decko namáčajú jak čaj do svatenej vody. A ja, že to je gruzínsky vesmírny program. Kámo, viera, neviera, toto by si s Mojžišom nedokázal. Keď už som pri tej viere, tak jeden z najväčších prejavov nedôvery v Boha je hromozvod na kostol. Ak hovoríš k Bohu, modlíš sa. Ak Boh hovorí k tebe, máš schizofréniu, chlapče. Z tohto by aj Satan odpadol. Takto sa niektorí moslimovia hrajú s lietadlom. Ako nebudeme sa tu ojebavať, keby vám malý originál pampersku, mu tú vodu vyťahne. Našťastie Ježiška neutopili, ale ukrižovali. Veď kto by chcel mať nad dverami akvárium, že? Namačali ich tam jak parky do horčice. Myslím, že tí mali sa tomu farárovi ešte raz pomstia. Raz ho odpoja od prístrojov za toto. A takto sa človeka robí generátor náhodných slov. Pravda, Andrew? Priznám sa, že mám problém. Kto vie, koľko mu ich už tak vypadlo? Čo ja viem, celý parlament? Á, Big Lebowski! Kde sú prachy, Lebowski? Kámo, toto by som potreboval, keď mi ráno zazvoní budík. Video je na nete od januára a má viac ako 520k videní. Pre tretie video ideme na otázku z minulej časti. Kedy si si naposledy povedal alebo povedala, že už nikdy viac? Odpovede! Dnes sa ťa pýtam, aké by si chcel mať alkoholické meno? Odpovede hač na YouTube a na Facebook. Ideme na ďalšie video. Tretie video je na internete od konca januára a má 200k videní. Učím, že tak toto nemalo byť. Toto je príbeh o tom, že prvý tancoval ako Jackson a ten druhý sa pobral za ním. Fajn trik, keď nevie zaspať. Ďalší, čo zabudol, že mal z telesnej štvorku. Podľa toho, jak to uzemnil, bude to asi elektrikár. Ak ho niekto dokáže ešte zapnúť, tak v obmedzenom režime. Jak Windows. Oci, drži ti palce, slovne. OK, synak, jak povieš. Ten pocit, keď niekto tancuje tak zle, že musí spáchať samovraždu. Spadol na vypínač. Kýpka vypne a fejkový Jackson tancuje ďalej. Sila hudby, bro. A nám si nenechá pokaziť vystúpenie kvôli mŕtvemu debilovi. Tu vidíš najutrepanejšiu frázu, len cez moju mŕtvolu v bežnom živote. Vždy, keď vidím zlého Michaelovho imitátora, spomeniem si na Jackson Cat. Stephen Hawking style, bitches. Teraz neviem, čo je horšie. Či fejkový Jackson, alebo Saltotron. A shield and he in whom I trust. Imitovať Michael Jacksona je taký prežitok ako zdravá pečeň, alebo keď ti na konci vyplaty zostane ešte veľa mesiaca. To je tiež prežitok. Dík, že si sledoval a sledovala až do konca. Volám sa Roman Dragula a buď jo, čekuj túto YouTube show. Nezabudni na odber, zdieľaný na Facebooku a z tejto strany roka bude ešte asi jedna jovka. No a teraz si už pozri, čomu sa hovorí podprahová reklama.
Čau. Už tak vypadlo. Kto vie koľko mu ich už tak vypadlo? Kto vie koľko mu ich už tak vypadlo? Jebem na to.